Na osvojenie si základov prvej pomoci a záchrany života sa kladie čoraz väčší dôraz. Veď nikdy nevieme, kedy sa ocitneme v situácii, že nami poskytnutá pomoc môže zachrániť ľudský život. Červený kríž považuje šírenie týchto vedomostí za svoje poslanie. Preto 2. septembrovú sobotu každoročne vyhlasuje za Svetový deň prvej pomoci. Pri tejto príležitosti organizoval 16. septembra miestny spolok Slovenského Červeného kríža Šamorín na hlavnom námestí prednášky a ukážky prvej pomoci. V rámci Svetového dňa prvej pomoci na miestny spolok Červeného kríža Šamorín sa rozhodol robiť reláciu, v ktorej sa snažíme učiť našich občanov, že čo treba robiť v prípade pomoci. Dnešná ukážka bola resuscitácia, potom bolo dusenie, čo treba robiť pri epileptickom záchvate. Sa snažíme už aj v škôlkach, aj predškolského veku robiť také prednášky, čo treba robiť, čo sa týka prevencií. Každá pomoc je lepšia ako žiadna. Preto základný princíp prvej pomoci spočíva predovšetkým v tom, že ju poskytnúť chceme. Niekedy ide naozaj o sekundy. Rýchle a odborné poskytnutie prvej pomoci je teda kľúčovým momentom vo vážnych situáciách. Szeptember 20-án játszótérré változott a Gazdasor egy szakasza. Itt rendezték meg az Európai Mobilitás hetéhez kapcsolódó autómentes napot, amelyen városunk óvodáinak és iskoláinak növendékei vettek részt. Lehetett rajzolni a járdára és az úttestre, sakkozni, rollerezni a rögtönzött közlekedési pályán, csocsózni és pingpongozni, valamint az érdeklődők kipróbálhatták az elektromos bringákat is. Szuper, hogy mi is megrendezzük ezt az Európai Mobilitási hetet, legalább egy nap. A gyerekek legalább láthassák, hogy milyen az, amikor rá lehet lépni az úttestre, anélkül nem kéne félni, és ki lehet próbálni bringát, különböző járműveket. És fontos, hogy tudatosítsák már fiatal korukban azt, hogy milyen jó Somorján közlekedni bicóval. Mert bicóval sokkal gyorsabban el lehet jutni A pontból B-be, és hogy Somorja egy nagyon jó példa arra, hogy a bicóval közlekedés mennyire előnyös. Jó hír, hogy városunkban a kerékpározás felszálló ágban van. Je tu veľa bajkerov, ja si myslím, podľa toho, že kde bývajú aj tie deti, ako som sa s nimi rozprávala pred chvíľou, veľa, ktorí bývajú v blízkosti, tak chodia s bicyklami, ktorí bývajú troška ďalej, tak aj kvôli tej bezpečnosti, keďže sa jedná o menšie deti, tak nevyužívajú, ale kým sme bývali napríklad v Šamoríne, my sme často využívali bicykle, takže aj keď tie cesty by mohli byť niekedy aj troška viac upravené, ale ja si myslím, že to ide pozitívne dopredu. A rendezvény lebonyolításához több helyi vállalkozás is támogatást nyújtott. Mivel a közlekedés a környezetkárosító ágazatok között a második helyen szerepel, fontos, hogy előtérbe kerüljenek az alternatív megoldások. A kerékpározás népszerűsítése is ezt a célt szolgálhatja. Október 1-én életbe lép a közúti közlekedésről szóló törvény módosítása, amely értelmében a gépjárműveknek tilos lesz a járdákon megállni vagy várakozni a parkolásra kijelölt szakaszokon kívül. Városunkban e szempontból az iskola és a Duna utca számít problémás helyszínnek, ahol a lakosoknak nincs más módjuk a parkolásra. Városunk önkormányzata a napokban gondoskodott arról, hogy ezentúl se kelljen tilosban parkolniuk. Erről a témáról többször is foglalkoztunk a közlekedési szakbizottságban, a városunk vezetésével is együtt. Szükség van ezekre a parkolókra, amik tulajdonképpen most is használva vannak. A városközpontban tulajdonképpen amióta a fizetős parkolási rendszer lett vezetve, a parkolóhelyek ki vannak jól jelölve, úgyhogy ott a helyzet rendben van, és nem kell rajta változtatni. A családi házas övezetekben pedig kérni fogjuk a lakosság nagyobb megértését, és azt, hogy sokkal nagyobb mértékben parkoljanak a saját telken, esetleg a kerítésen belül, kapuk mögött. A törvénymódosítás értelmében kerékpárral, segédmotoros rollerrel és motorkerékpárral továbbra is lehet a járdán parkolni, ha az legalább 1,5 méter szélességben szabad marad.
A jogszabály érvényesítése mindannyiunk érdeke, ezért az önkormányzat a városi rendőrség közreműködésével fogja felügyelni betartását. V sobotu 30. septembra budú na Slovensku predčasné parlamentné voľby. Volebné miestnosti budú otvorené od 7. do 22. hodiny. Ďalšie dôležité metodické informácie poskytlo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Hlasovať môže volič v okrsku svojho trvalého pobytu alebo v ktoromkoľvek okrsku v prípade, že si vybavil hlasovací preukaz. Okrskovej volebnej komisii sa volič preukazuje svojim platným občianskym preukazom, prípadne hlasovacím preukazom. Hlasuje tým spôsobom, že odoberie sa za zástenu, vyberie si hlasovací lístok tej politickej strany, ktorú chce voliť a takto hlasovací lístok vloží do obálky. V prípade, že chce dať prednostný hlas niektorému z kandidátov, môže zakrúžkovať maximálne 4 kandidátov. V prípade, že by sa pomýlil a dal by krúžok viacerým kandidátom alebo by sa pomýlil pri krúžkovaní, môže požiadať okrskovú volebnú komisiu o nový hlasovací lístok a všetky pokazené alebo nepoužité hlasovacie lístky je povinný odložiť do zapečatenej schránky, ktorá je na to určená. Správne upravený hlasovací lístok vloží do obálky a tento vloží do hlasovacej schránky. V prípade, že volič sa nemôže dostaviť zo zdravotných dôvodov do volebnej miestnosti, má právo požiadať okrskovú volebnú komisiu, aby mu poslala 2 členov volebnej komisie s prenosnou volebnou schránkou a s hlasovacími lístkami. V Šamoríne budeme hlasovať v 9 volebných obvodoch. Zmenou oproti predchádzajúcim voľbám je, že voliči v 8. obvode budú voliť na miesto gymnázia v materskej škole na ulici Márie.